Ahojte všetci, my tu máme už SMS-ku od Boha, od vesmíru zdroja nášho, takže máme tu SMS-ku od neho. Boh, vesmír, zdroj, všemohúci Bože, ktorý si na nebesiach, odkaz od teba pre kolektív. Bože môj drahý. Boh, vesmír, zdroj, všemohúci Bože, prosím. Vy tu máte dva správy. Tri správy. Takže tri správy máte. OK. Takže prečítame si tú prvú. Že vás chce, neviem, či mi to preloží, čo sa... Možno ste trpeli, plakali a pýtali ste sa, prečo? Prečo práve ja? Prečo? Vo súkromí. Ale ja vás požehnám. Obnovím a vykúpim. A to na verejnosti pred vašimi nepriateľmi. On vás vykúpi, obnoví a požehná tak, aby to videli vaši nepriateľia. Aby pukli od zlosti. A ďalšia správa je, premeniam toto nie na áno. Vaša čakacia doba uplynula. Oneskorenie sa skončilo. Prístup bol udelený. No, možno niekto z vás na toto čakal. Kedy toto príde? Kedy budete počuť áno? Už nemusíš viac čakať? Proste už to prichádza. Môže byť, že niekto na toto akurát čaká. A posledná správa je, otvoria sa dvere, o ktorých ste si ani nemysleli, že sa otvoria. Problém, ktorý vyzerá ako trvalý, je len dočasný. Takže komu ako? Áno, možno niekto sa nájde v prvom, druhom, alebo v treťom, alebo vo všetkých troch. Áno, že vám sadne ten odkaz, že budete cítiť. Všetky tieto správy berte podľa toho, ako cítite. Ak cítite, že toto je pre vás to, že yes, že na toto čakám, že toto bude, tak je to naozaj pre vás a je to naozaj, prichádza to k vám. Ak ste negatívni, ak myslíte negatívnym spôsobom, toto nemôžete vidieť. Nemôžete vidieť tieto slova a ani tieto zázraky, pretože nepustíte k sebe, ste zablokovaní. Ťažko sa tieto slova naplňa. Veľmi ťažko sa otvoria dvere, ktoré ani otvoriť nechcete kvôli negativite vo vašej mysle. Preto to opakujem. Tieto správy sú pre ľudí, ktorí sú pozitívni, ktorí veria, majú vieru v sebe. A majú tu takú, že nevzdávajú sa. Majú tu veľkú, obrovskú silu, tú svoju, tú, že veria svojej duši. Veria sami sebe, nemusia veriť Boha, nemusia ničo, ale veria sebe a veria svoje schopnosti. Jediné, čo od Boha potrebujú, je to, aby otvoril dvere. Aby vyčistil cestu. Aby im pomohol dať silu, zvládnuť to. Áno, toto všetko môže prísť pre pozitívnych ľudí, ktorí sú pozitívni, ktorí sú optimisti, ktorí veria na dobré veci, že sa im môžu stať. Preto ja opakujem, pretože ja viem, že je beznádej. Je toto, že dokonca na Boha sa nadáva. Áno, že ale hej, ty tam furlem sľubuješ, hej, a nič sa nedeje. Nemôžeme vidieť, ak mu neveríme. Nemôžeme vidieť tieto zázraky, ak sme zablokovaní. Ak máme negatívnu myseľ. Ak sme totálne prestali veriť.
a totálne už nič. Tak sa nič nezmení. Áno. Navyše, Boh dáva to, ako som povedala, v malých anielských odkazoch. To, prečo vás postaví do situáciách, kde sa vy musíte rozhodovať, alebo vy musíte urobiť nejaký krok, vy musíte odísť z komfortnej zóny a urobiť niečo, aby tá zmena, ten prelom prišiel, tak on vám dá vám také situácie do vášho života, aby ste toto konečne v sebe otvorili. Pretože potom môže vám dať všetky tie požehnania. Áno. To, čo on je. Diabol chce, aby ste mali starosti. Aby ste sa starali, čo bude ďalej. Aby ste si nemohli užiť teraz. Ako prítomnosť. Aby ste si nemohli užiť, tá diabol vám dáva myšlienky na to, čo bude, ako bude, aby ste mali strach, aby ste mali tie úzkosti. A diabol je klamár. Užite si svoj deň. Áno? To jediné, čo Boh od vás chce, aby ste si užili deň. S negatívnou mysľou, so veľmi, veľmi temnotou vo sebe, neužijete si ani deň, ani život. Vás bude dávať dole. Vždy sa snažte vidieť vo akejkoľvek situácii, v ktorej sa nachádzate, kúsok svetla, kúsok nádeje, kúsok viery. Pretože tam to je. Volajte ho na pomoc, aby ste videli znamenia, alebo aby ste videli, ako vyriešiť tú situáciu, ak si neviete poradiť. Boh vám dá znamenia, Boh vám dá to riešenie, ako vyriešiť. Navyše vaša duša je vycvičená. Ona vie presne, čo má robiť. Pretože ona na tieto situácie bola už vycvičená, nie že len vycvičená, ale ona bola učená, ako má prežiť. Pretože ten život videla vopred. Takže ona sa na to pripravovala. To neišlo, že ideš na zem, bum, a ste sa narodili. Vy ste sa na tento život pripravovali vopred. Vy ste si ten život vybrali, povedali ste áno, pôjdem. Mali ste, najprv vám Boh povedal, či si vyberáte, či idete na zem. Vy ste povedali áno alebo nie, že potrebujete si rozmyslieť. Dali vám čas na rozmyslenie. Vy ste sa rozhodli áno, idem. A začala príprava. To nebolo hneď. Ale vaša duša sa pripravovala na to, keď príde na zem. Takže ona má všetky vedomosti. Všetky tie zdroje, tie elementy v rukách, čo môže s tým pracovať. Ona len čaká na svoju tú, kedy vy vypustíte svoju dušu von, aby ste boli jedno. Že by ste nebojovali jedno. To znamená sebaláska, úcta k sebe a to veriť sami sebe a svoje schopnosti, to, čo vy dokážete. To je toto, pretože musíte sa spojiť sami so sebou, byť priatelia, povedať si ahoj, som doma a zvládnete všetko, pretože je vycvičená na tento život. Je pripravená vaša duša na tento život, inače by neišla dole na zem. Preto Boh niekedy nezakročí. Pretože on vie, že ste túto situáciu, vy ste boli vycvičení, vy ste boli učení na túto situáciu, že vy viete veľmi dobre, čo robiť. Niekedy vám vaša hlava, vaša intuícia, váš inštinkt, váš to vám hovorí, čo máte urobiť, ale vy totálne nepočúvate, že ale hej, toto nie, alebo to nebude, alebo si neveríte, dávate sa dole. Takže je ťažko. Aj keby som vám ukázala milión kariet a milión, ak máte tak myseľ zablokovanú a negatívnu, neuvidíte žiadne znamenie, žiadne tie požehnania, ktoré nikdy vďační nebudete za to, čo máte, lebo si furt povíte, a za čo mám byť vďačný akože teraz, hej? Však trpím, nemám to, nemám tamto, mám veľa starostí, mám toto. Áno, nikdy nepochopíte ten zámer toho života,
ten zmysel toho života na zemi. Tie ponaučenia a to všetko, čo je, to sa nedá pochopiť s negatívnou mysľou. Áno, takže takto. Toto je trošku dlhší výklad, trochu dlhší, ale musela som to vysvetliť, áno, pretože no. Takže teraz viete. Majte sa mi krásne. A my sa uvidíme už čoskoro pri akašických záznamoch. Takže majte sa krásne. Pa.